Štúdio televízie Poprad prechádza počas sviatkov zmenou a tak sa vám dnes v skúšobnom režime prihovárame z nového športového štúdia. Vítajte. Hokejisti nelenia ani počas sviatkov. Vo štvrtok privítali popradskí Kamzíci Liptovský Mikuláš. Poďme sa spoločne pozrieť na to, kto bol štedrejší. V Poprade sa hralo 31. kolo Tipsport ligy. Kamzíci povzbudení dvoma bodmi z Banskej Bystrice sa chystali pred Vianocami oskalpovať aj Liptákov. Hostia dokázali udrieť už v 3. minúte, keď Michal Uhrík prekonal brankára Šúreka nevýraznou strelou a bolo 0-1. Popračania rýchlo odpovedali, a to v 6. minúte. Michal Murček dostal puk do brány bejsbolovým úderom. Jeho zásah musel odobriť až videorozhodca. Našťastie bolo vyrovnané 1-1. V 10. minúte však boli misky váh opäť na strane Liptákov. Nádaždi vysunul do úniku Mareka Urama a Šúrek bol prekonaný po druhý krát. Nádhernú kombináciu predviedli domáci v 14. minúte, keď rozobrali obranu hostí. Kroták nabil Tomášovi Troligovi a za stavu 2-2 odchádzali týmy do šatní. V 39. minúte sa Popračania dostali poprvýkrát do vedenia, keď Filip Vašaš posunul puk do jazdy Štefanovi Fabiánovi a ten spoza kruhov delovkou trafil presne. Zverenci Marcela Ozimáka sa dostali do pohody a v 32. minúte už bolo 4-2. Troliga vybojoval puk za bránou, poslal ho Paločkovi a ten našiel Arného Krotáka. Skúsenosti a umné zakončenie domáceho kapitána vyhnali z brány Adama Naďa, ktorého nahradil Karol Križan. Hostia sa v tretej tretine snažili urobiť niečo s výsledkom, ale dlho boli v útoku bez zubí. Vyšla im nenápadná akcia až v 50. minúte, keď od modrej vystrelil Juraj Kadlubiak a trochu nečakane, ale o to presnejšie vymietol pavučinu Šúrekovej brány. Popračania prekonali Križana v 53. minúte pri aktívnom tlaku. Po strele z medzikružia operoval v bránkovisku Peter Lichanec, ale v akcii bol opäť videorozhodca. Gól bol napokon pridelený Adamovi Lapšanskému. Tréner Liptovského Mikuláša si zobral 2,5 minúty pred koncom oddychový čas a hostia hrali presilovku bez brankára. Málo platné, 3 body ostali pod Tatrami. Tak od úvodu sme zle organizovali hru. Dávali sme veľmi veľa priestoru superovi, ktorý si vypracoval niekoľko gólových príležitostí. Ale napriek tomu stav bol uspokojivý 2-2. V druhej tretine si myslím, že sme prevzali iniciatívu a paradoxne sme inkasovali 2 góly, ktoré vlastne rozhodli o tomto stretnutí. My sme začali aktívnejšie, korčovali sme, ale v druhej tretine sme urobili kopec chýb, tam super išiel myslím 3-krát sám na bránu, no čo ale vyriešil náš brankár. No a v tretej tretine sme začali veľmi pozorne, chceli sme udržať čo najdlhšie taký stav, aký bol. No avšak súperovi sa podaril dať kontaktný gól na 4-3, čo zdramatizovalo celú tú tretiu tretinu a samozrejme, že potom už hrali vabank. Kamzíci budú mať šťastné a veselé po víťazstve nad Liptákmi v pomere 5-3.